Mesiac maj pre mladých spevakov, ktorí radi spievajú slovenské piesne, je vždy veľmi očakávaný. Práve v jeden z dní tohto romantického jarného mesiaca sa talentovaní zakarpatskí slávici schádzajú do obce Seredne, aby ukázali, kto z nich má najkrajší hlások. Teda prichádzajú na súťažnú prehľadku slovenskej ľudovej piesne Zlatý slávik. Krásna, krásna! O ozimi zimi sa trasla, išla domo s plaćom, dostala koj bačom. Išla domo s plaćom, dostala koj Ne <tričan _> Ja zaspievam slovenské ľudové piesne. Chodím na hudobnú školu jeden rok a dnes som zaspívala tri piesne a sama si hra, zahrala. Нашим океаночком била волки мразь, А в той нашей студеночке нету воды зас. Až v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Zlatý slávy každoročne organizujú Detská umelecká škola v Serednom a Matica Slovenska na Zakarpátsku. Som veľmi rád, že sa táto pekná tradícia takto rozbehla. Dnes máme mimoriadne veľký počet účastníkov, vyše 50 a navyše sú tu z rôznych okresov Zakarpátskej oblasti účastníci. E, naozaj je to veľmi dobré, že ten slovenský folklór sa pestuje nielen v blízkosti Užhoroda, ale sa pestuje vo vzdialených rajónoch, regiónoch ako Volovecký, Mižhirský a tak ďalej. Takže naozaj slovenskú pieseň majú rady v celej Zakarpátskej oblasti. Som veľmi rád, že z roka na rok sa zvyšuje nielen počet účastníkov, ale aj kvalita piesni, ktoré tu spievajú. Naozaj niektorí tu vyzerajú jak pomaly profesionáli a najmä ma teší, že aj z tých vzdialených regionov takisto veľmi pekne spievajú a ten prízvuk prakticky je ne, necítiť u týchto učinkujúcich. Takže som veľmi rád, že sa takto rozvíja táto pekná tradícia a myslím si, že z roka na rok bude narastať nielen počet, aj kvalita.

Умивай силичка, а котвей яблочка, ани ани аничка, червена-белая ружечка. Учи силичку, а кома-котвей ани ани аничка, червена na súťaž, to, čo, to, to, čo bolo dnes tu v Sredňovom detskej umelecké škole, je veľmi dôležité pre nás všetkých, pretože 14. krát sme sa usvedčili v tom, to, že Zlatý Slavik je veľmi dôležitý, dôležitá súťaž pre všetkých účinkujúcich zo všetkých zakarpatských oblasti a už je čas na to, že by sme ich dali aj do Slovenska najlepších, na to Zlatého Slavika, ktorý tam tak sa, tak sa koná každý rok, tak to isto ako je u nás. E, veľmi pekné deti, veľmi dobré účastníci, veľmi dobrá robota. E, učiteľov a všetkých tých, ktorí ich pripravovali na tento konkurs. Musím povedať, že v tomto roku ich bolo viac ako 50, majú zo všetkých okresov zo Karpatskej oblasti. Teším sa na to, že my sme také a my sme také populárni a myslím, že dnes, dnes, dnes sme všetci uvideli to, čo robota so slovenskou národnou pesňou je veľmi pekná, veľmi dobrá v Zakarpatsku. A takéto podujatia sú dôležité pre nás všetky, pretože vidíme, čo sme zrobili dobre, čo sme zrobili neveľmi dobre. A ako spoluorganizátor tohto súťaže ďakujem všetkým za to, čo boli tu s nami dnes a teším sa náhodou, že na, na druhý rok budem mať 15. Zlatý Slavik. Як найдалі, і з кожним роком професійний рівень конкурсу зростає і це радує. Приходять учасники набагато з кращими вокальними даними, новими творами, новими ізюмінками. У нас сьогодні з'явився вже і оркестр в супроводі, тобто, конкурс не стоїть на одному місці, він розвивається і це радує. Dnes na súdeše budem spívať piesne, po nábreži koník beží, potom keď mi prišla karta i mal som je psička. Mne je pripravila eh, pani ľudka. Duša moja, skáďa som, skáďa som, sloveckého rodu som, duša moja. Keď mi prišla karta narukovať, dal som si muziku došikovať. Pani muzikanty, zahrajte mi čardaž. 1. októbra rukovať mám, pani muzikanti, zahrajte mi čardáš. 1. októbra rukovať mám. let